Ahojte priatelia, v dnešnom videu si rozoberieme 5 návykov, ktoré nás robia chudobným. Moje meno je Braťo Gajdoš, pôsobím vo finančnom sektore už 12 rokov a poďme na to. Finančný návyk číslo 1 je sebe platíš ako poslednému. Tento návyk som sa dočítal v knižke od Roberta Kiyosakiho Chudobný versus bohatý otec. Táto knižka je výborná, ak sa chcete zaomerať problematikou, ako zvýšiť svoje finančné zdravie. Je tam veľa dobrých nápadov, ktoré viete použiť v živote. No a ten jeden, ktorý som vybral a ktorý nás teda robí chudobným, je ten, že sebe platíme ako poslednému. Uveďme si príklad. Človeku prídu peniaze na účet, či už je to výplata, alebo máme nejaké príjmy z podnikania a čo urobí teda chudobný človek? Chudobný človek má návyk ten, že zaplatí si všetky povinné výdavky, ktoré má. Či už je to hypotéka, či už sú to nejaké poistky, alebo sú to nejaké energie, za byt, za dom, proste vieme, o čom rozprávame. A s tým, že ostáva mu nejaký budget, ten míňa a pokiaľ sa blížime teda k novej výplate, tak ak niečo ostane, tak to odloží na horšie časy. No a ako rozmýšľajú bohatí ľudia? Bohatí ľudia rozmýšľajú úplným opakom, čiže keď mu prídu príjmy, tak prvé, čo spraví, sebe odloží nejakú čiastku na horšie časy. Potom si zaplatí všetky povinné výdavky a to, z čoho ostane, tak z toho žije celý mesiac. A toto nás do budúcna robí chudobným, respektíve bohatým. Návyk číslo 2 je zadlžovať sa zbytočne s vysokými úrokmi. O čom to hovorí? Dnes žijeme v dobe, kedy sa chceme všetci medzi sebou porovnávať. Ja neviem, možno to bolo aj v minulosti, ale ja žijem dnes a dnes to vidím. Čiže dnes vidím to, že prídu za mnou klienti, majú XY pôžičiek, všetko to treba zrefinancovať, aby sa im znížili náklady. Ale tieto náklady, ktoré boli vysoké, vznikli tým, že som pod nátlakom emócií, chcem ísť na tú dovolenku, na ktorú išiel sused, tak si na to požičam peniaze, lebo ich nemám. Nerozmýšľam nejak extrémne v tých emóciách, že či to budem vedieť splácať. Takisto ďalší sused má nejaké pekné auto a ja chcem mať pekné auto, čiže zase zoberiem si nejaký leasing, zoberiem si nejaký úver. Dnes tieto nižšie pôžičky, nebavíme sa teda o hypotékach, vám vie banka schváliť, aj keď na to reálne nemáte z tých príjmov. Čiže toto je určite druhý návyk, ktorý nás robí chudobným, pretože nás to v budúcnosti dobehne. Musíme rozmýšľať. Finančný návyk číslo 3 je, že ľudia nemajú vytvorenú železnú rezervu. Tento tretí návyk plnohodnotne súvisí s tými dvoma návykmi, ktoré som rozprával pred chvíľou. Pretože ak máme vytvorenú finančnú rezervu, respektíve železnú a potom aj ďalšie finančné rezervy, tak nemusíme si požičiavať na dovolenky, nemusíme si požičiavať, poviem to tak, že na auto, keď na to nemáme, lebo sledujem si ten rozpočet, mám vytvorené tie rezervy. A pokiaľ nemáme tie rezervy, tak to je presne ten ďalší návyk, ktorý nás robí chudobným a ktorý nám vytvára pocit finančného nepokoja. Finančný návyk číslo 4 je nesledujeme si príjmy versus výdavky. Z môjho pohľadu je toto jeden z najdôležitejších návykov, ktorý nás robí chudobným, pretože pokiaľ my si nesledujeme ten mesačný cash flow, tak ako sa chceme dostať do finančného pokoja? Zoberme si pre príklad, keď niekto podniká a má firmu, tak to je prvé, čo robí, hej, že sleduje si príjmy, sleduje si výdavky, aby tá firma vedela prosperovať a aby vedela do budúcna rásť. A to isté sa deje s našim finančným rodinným rozpočtom. Čiže priatelia, musíme si začať sledovať príjmy versus výdavky, aby sme vedeli, ako na tom sme, či míňame peniaze na nejaké zbytočnosti, alebo fakt je ten náš rozpočet vyhrotený. A pokiaľ je vyhrotený a sme si vedomi toho, že zarábame málo, tak možno by som začal rozmýšľať nad zmenou práce. Posledný finančný návyk číslo 5 je odkladáme investovanie. Investovanie je extrémne dôležité, ak sa chceme stať v budúcnosti bohatšími. Ak už máme vytvorenú železnú rezervu, tam sa nebavíme o investovaní, tam sa bavíme o tom, že si človek odkladá peniaze na nejaký podúčet v banke. Nie je priorita, aby sa tie peniaze zhodnocovali, ale aby boli v bezpečí, čo sa týka krátkodobého horizontu. Čo sa týka investovania, tak tam už investujeme do nejakých typov akcií alebo dlhopisov, ale to tu nechcem rozoberať. Chcem tu rozobrať to, že predstavte si, že v 50-ke si vytvoríte kapitál investovaním, že si dáte, môžeme to nazvať zlatý padák. V 50-ke už asi nebudeme v takej kondícii, ako keď máme 20-30 rokov a už sa nám asi nebude chcieť toľko robiť a nebudeme vydierateľní, poviem to tak ako natvrdo, napríklad firmou,
alebo teda podnikaním a nebudem žiť pod takým tlakom, keď už budem mať vytvorené fakt rezervy alebo nazvime to zlatý padák. Čím skorej ľudia začnú investovať, tak tým im stačí možno menšia čiastka, pretože pri investovaní je najdôležitejší horizont časový. Čiže začnime investovať, ono sa nám to v budúcnosti veľmi oplatí. Toto bolo 5 finančných návykov, ktoré nás robia chudobnými. Pokiaľ chcete dostávať ďalšie finančné tipy a triky, ako byť finančne zdravý, sledujte môj YouTube. Každú druhú sobotu budeme pridávať video s podobným tematickým obsahom. Takisto sledujte moje siete sociálne, či už je to Facebook alebo Instagram. Teším sa na vás. Majte krásny deň. Ahojte.